Po 30-ke si chlapa nájdem ťažko. Musím brať, čo príde. Milá dáma, len žiadnu paniku. Áno, nemá zmysel zatvárať si oči pred lekárskymi štatistikami a kadejakými rizikami. Ale čo, zblázniš sa z toho? Trestni dverami bytu, hoď sa na gauč a vyplať sa, ak potrebuješ. Každý z nás čas od času potrebuje smútiť. Veď čo by to bol za život, keby sme boli stále vysmiatí a pozitívne naladení, no nie? Rozumiem ti, ale ty si musíš akutne niekoho nájsť. Musíš na to myslieť, kadeľ chodíš. Trápiš internetovú zoznamku, vymýšľaš stratégie lovu vhodných samcov. Jedno, či osamelých alebo ženatých. Chcem mať dieťa. Chcem, aby ma mal niekto rád. Prosím ťa, ľúb ma. A stále nič. Deň za dňom sa míňa a ty si fakt už v koncoch. Petra mala presne tento problém. A vieš, čo spravila? Vykašľala sa na to. Prestala to riešiť. Povedala si, že ostane stará dievka. Chlapi jej boli od toho okamihu ukradnutí. Ale celkom vážne. Nie, že si to akože len nahovára. Nič také. Totálny odpis. Hneď sa cítila slobodnejšie. A vieš čo? Zašla ešte ďalej. Začala samú seba odškodňovať za to, že sa podujala niesť to ťažké starodievodské bremeno. A ako? Tak tomu neuveríš. Začala sama chodiť na diskotéky. Najprv na tie oldies, ale potom prenikla aj do iných klubov, kde to bol väčší adrenalín, keď tam na ňu všetci tínedžeri čumeli. Uškrňali sa na jej reperských pohyboch pred burácajúcimi reprákmi. Chodila sama na kúpalisko, chodila sama aj do kina. A bolo jej fajn. V robote si kúpila veľký ventilátor, vlasy si nagelovala a dobre jej spravilo aj tajné tetovanie. No. A dnes má 4 deti s Filipom, jej trénerom kickboxu. Ten začala trénovať, keď už pohyb na diskotékach jej bol málo. Takže never takej lži. Pravdou je, že ani po 30-ke nemusíš brať, čo príde. Rozhodni sa byť starou dievkou. Len potom si daj veľký pozor, aby si sa nevydala a nemala kopec detí. Zhrnutie. Aj napriek nevýhodám tehotenstva po 30-ke treba byť v pohode. Ak nedokážete byť v pohode, vzdajte to. Prestaňte hľadať chlapa. Robte si dobre a kašlite na mienku iných. Vytrvajte v tom.